Čauky, čaute, tu je Paťo, znova vás vítam pri ďalšom videu. Teraz natáčam cez superhry, to je taká stránka Counter-Strike 1.6. Tak som zvedavý, ako mi to vyjde zasa. No, nenatáčam po dlhej dobe, už dobré video. No tak uvidíme, jak to vyjde znova. Ja poradím. Poviem? Dobre to vidieť. Takže. Back. Takže. Back? Musíš dať. Back. Single player. Single. Nie dám multi. Multi tam nemusí sa prihlásiť. Tak. Single To chceš player. bot match alebo zombie survival. Okrem classic. Bot match. Si vyber. Tu máš dole. Tam, že survival. Máš takto mapy. Je aj Homer House. Ja viem, to je blbosť. Snowbeam. Ja som ti radil, že Homer House, to je to také... Ja viem, to je blbosť. No, takže dali sme si, neviem čo. No, sme zvedaví. A keby som dal SSC, tak asi by som to dal. Vyber si to tak. Nie, tu na terorizm alebo SWAT. SWAT. Tak počkaj, daj N. To sú zombici? Nie. Bčkom kupuješ. Môžeš si aj kúpiť, keď nemáš peniaze. To je jedno. B. Každá je to sedmička. Ako dole ešte ammo. Ale ja už nemám žiadne. Ammo. Nemá aj bez brakov, aha, dáš ammo. Skús dať ammo. Kde to je? Buj ammo. A máš ammo. Ešte sa dá viac? Nie, pozor. Zombie. To je dobré kombinované. Ale tu sú viacej. No rýchlo B. Ešte na to. Máš pištolku. Aspoň náboje. Aspoň náboje si kúpi. Choď kúpiť zbraň, on ti to dá. Tie štvorčichy, to sú dobrí. S tebou. Choď pre tú zbraň, sú dobré aspoň. No. Daj Bčko a rýchlo si to kúku. Títo, ktorí nemajú tie štvorčiky na hlavu, to nie sú s tebou. A choď rýchlo ammo. Ammo. Aj barikádu si môžeš kupovať. Kde? B a úplne dole, že barík sa dá. Áno, áno. A dáš iba B. No, bo nie. Kosme dá iba. Tunak. Kosme. Počkaj, môžem aj viac tých barikád kúpiť? Iba jednu. Je tu jeden zombie, to je tvoj. Tam, tento. To nezí. To zabí. Tu si môžem kúpať aj zombikov? Dúfam, že tady o to sa mi nepochajú, či? Môžu to zničiť. Takže ešte tých zombíkov... Väčšinou ti to nechšia zničil. Ale dobrý to je. Za tebou. Tí, ktorí nemajú na sebe také tie... Šipky. No, tak to sú zlí. Si bol začiatočník v tejto hre. Na onlineu. Čo? Eagle si môžeš kúpiť ako devinku. To je tá smolná zbraň v CS-ku. Pozor. To čo je? Nejaký sniper? Tam bol sniper. Tam keď poďeš hore. Za tebou. Ušiel. Potom zombici. Červené vlastne bodky na mape sú zlí. Pokup si veci. Dej si tu aj tú barikadu. M to je M4. Je to zbraň a bujamo. Aj granáty si môžeš pokupovať. Aj nové deviny. A kružkom si aj meniš, to je dobrý. Tu je zlý. Aha. Ja neviem rozpoznať, ktorý je dobrý, ktorý je zlý. Proste majú tam tie štvorčeky nad hlavou. Taká 47. Tež iba búj. Ja si nekupujú naboje. Že búj, áno. Bo ak tam je autobúj, daj dávaj autobúj. Tak si tu zabajka, iba z tejto strany. Môžeš vyskočiť vonka z tejto strany. A tu nemôžu vyjsť, nie? Hej, ale zombie si tu môžu žiť. A môžu vyskočiť sem? Čo ja viem, ale tam za tebou spára zombíkov. No už to zničil. Ježiš, to je blbosť. Nejaká onlineka aspoň. Ej, Seva si natáča onlinky, Games Week. Natáča viac hier. Games Week? No to je viac hier v jednom. To je dobrý. Aj nožikom môžeš zabíjať, keď si zmeníš kružkom zbraň. A jak ich zabijem, Ježišmaria? Tak nožik radšej nie. Ale nožik je dobrý na vojakov. Že boss, devinka, ideš iba.
Ak chceš devinku, tak to je dobré iglčko. Igl. Na zombíko toto moc nezabava. Lebo blokada, to je najsilnejšia zbraň. To sú tí vybuchujúci. Som ti už ani hovoril. Igl. A kde je táto? Brokovnica, táto No, nie? hej. A možno aj snajpru. Tam za tebou sú veľa ich. Tam, ešte sa tam buchajú. Je ku tebe. Ochrán si ho. Je možno umrel. Double kill. Máš 10 životov. Skoč. Skoč. Koľko to už má? Nejakých 10-11 minút. Povedať. Nejakých 10 minút. Dobre. Už ma to nebaví. Takže ideš ukončiť? Dobre, čauky mňauky, ak sa vám video páči. Aha. Čauky, čauky. Tak, som sa pomýlil. Čauky, čauky. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, tak sa stečte. Viem, kde bývate, takže dobre. Takže uvidíme sa po ďalšom videu. Čauky, čauky.